Ja milujem kráľa a on ľúbi mňa. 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 Ja milujem. Je tu medzi nami jedno dievčatko, volá sa Erika. Ja chcem poprosiť, keď tu je, poďme, spievame si ďalej. Zavolaď sa dopredu. Erika, si tu niekde? Je tu niekde Eriku naokolo? Kde je Erika? Vidí niekto Eriku okolo seba? Poď Erika, poď ku mne. Erika už stojí tu vpredu, prosím, zdvihneme ku nej ruky. Ona je podpredsednička Národnej rady. A my si dnes pýtame Pána Ježišu, aby to všetko, čo si jej kedy zasľúbil, ju nikde neobyšlo. Aby to všetko, čo si pre ňu pripravil, ju nikde neminulo. Aby všetko to, čo bolo kedy pripravené, Páne, pre Slovensko, aby ona mohla prijať do svojho srdiečka. Aby mohla stáť pred tebou obyčajná žienka, ktorá sa rozhodla ti dať všetko. A ty si ju dovedol, Pane, na toto miesto. Na miesto, kde možno ju chcú kusnúť do členka, urobiť niečo úplne iné s ňou. Ale my dnes voláme požehnanie. Amen? Voláme požehnanie a dnes spievame, že ona je tvojou ovečkou. Zástupne za teba, keď dnes spievame. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radosnou, tebou ľúbenou. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radosnou, tebou ľúbenou. Ja milujem kráľa a on ľúbi mňa. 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 Ja milujem kráľa a on ľúbi mňa.
malou a voňavou, čistou a radosnou, tebou ľúbeň, s tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radosnou, tebou ľúbeň. Poprosím Eriku, aby ona zdvihla ruky a žehnala nám, aby sme boli ochotní počúvať Boha, ísť kamkoľvek nás zavolá, ako ho počula ona. Amen. Nech je Slovensko požehnané tým, že budeme poslušné veci. Amen.